Seriál spomienok na prvý transport Židov zo Slovenska do koncentračného tábora Auschwitz vyvrcholil minulý týždeň v piatok priamo na železničnej stanici v Poprade. Na mieste, odkiaľ pred 80 rokmi odišiel vlak s 999 mladými ženami a dievčatami. Pietná spomienka pri príležitosti 80. výročia prvého transportu židovských žien a dievčat z Popradu do Auschwitzu sa konala v piatok na železničnej stanici, a to pod záštitou prezidentky Slovenskej republiky Zuzany Čaputovej, ktorá toto pietné miesto neobišla. Stretli sme sa tu dnes, aby sme si uctili obete holokaustu. Najlepšie tak spravíme, keď budeme aj v každodenných situáciách pamätať na slova a udalosti, ktoré holokaustu predchádzali. A keď spozornieme pri každej nespravodlivosti alebo prejave nenávisti voči Židom a ďalším národom a menšinám. Rovnako tak nechýbali všetci zástupcovia židovskej obce, i tí, ktorých príbuzní hrôzy minulosti zažili na vlastnej koži. I teraz, po toľkých rokoch, zaznievali skutočne silné svedectvá. Donedávna ešte sme chodili za nimi, hoci už mali vyše 90 rokov, a rozprávali nám všetko, ako to bolo v tých vagónoch, a niekedy aj prestali, lebo sa hanbili, niekedy nemohli, lebo mali slzy v očiach, čo spomínali na členov našej rodiny, ktorí neprežili. Keď stála moja stará mama a mama pri sebe na tom Apel placi, tak Mengele moju starú mamu dal do plynu. Asi vyzerala veľmi zle. A ona mala toľko odvahy a toľko morálnej síly, že sa vrátila tých pár krokov k tomu Mengelemu a povedala mu, že ja chcem ešte žiť, ja som ešte mladá. A ten Mengele vtedy zobral tú bakuľu a vrátil ju naspäť do života. Seriál spomienkových podujatí zorganizovalo v Poprade Múzeum židovskej kultúry v Bratislave. Roky bežia a potreba hovoriť o smutných udalostiach minulosti silnie viac a viac. Prichádza chvíľa, keď už o tom nebudem mať kto hovoriť ako priamy svedok, a je na nás, aby sme vedeli túto tému sprostredkovať a podať ju tak, aby tomu rozumel aj súčasný človek a hlavne mladá generácia. Podávam svedectvo, aby tí mladí ľudia o tom vedeli, lebo už aj my pozostali sme starí po tých ľuďoch, ktorí prežili holokaust. No a ak my už nepodáme svedectvo a tým mladým ľuďom to neprenesieme, tak neviem, kto by potom o tom vedel. Je nesmierne dôležité práve v tejto dobe a v týchto chvíľach si to pripomínať a s takým zdvihnutým prstom hovoriť pozor a nezabúdať. Nezabúdať na to, že sloboda nie je len samozrejmosť a slobodu treba strážiť a brániť. Aká to paralela s dobou dneška? Ľudia sa nepoučili. Vojna číha doslova za rohom v každej krajine. Je len na nás, aby sme bránili zlu vstúpiť do našich životov. Tí, čo tomu zabrániť nedokázali, už len v tichosti spomínajú.